Niekedy sa to ťažko určuje, ale niekedy sú niektoré kroky, ktoré keď robíte vo firme, aj také akože odvážne. Že mám človeka, ktorý obchodiak je produktívny, ale negatívny. A v kuse každého otravuje. Hej, a ľudia sú z neho na prášky. Tak akože teoreticky bude to vyzerať ako zdanlivé ničenie, že ničím produkciu, keď toho človeka odstrihnem, pretože si znižím produkciu. Ale zrazu väčšina ľudí si vydýchne a začnú produkovať a začne to fungovať. Je to veľmi citlivá vec, ale dobre, poznáte tento koncept. A pozrite sa na to vždy cez najväčšie dobro pre najväčší počet ako keby ľudí a zúčastnených. Vždy o to ide. Je to znamená, že čo je najlepšie, dobro pre všetkých. Nielen pre túto časť, nielen pre túto časť, akože pre všetkých zúčastnených. Čo je najlepšie dobro. Čo spôsobí najmenej deštrukcie, čo spôsobí najviac dobra. To máte ako v tých, ako v parlamentných voľbách, niekedy sa nerozhodnete na najlepšie riešenie, ale rozhodnete sa na to, ktoré spôsobí najmenšiu deštrukciu. Aj to je v podstate ten prvý príklad, hej. To znamená, že zdanlivé ničenie, ale v podstate posilňujem len to, aby nevyhrala nejaká tá čistá zloba, hej, ktorú tam fakt nechcem. Okay?